Aké talenty z FIFA 2009 vyhoreli? To vám poviem v dnešnom videu, ale zároveň pre vás máme zľavnené lísky na už vypredaný zápas Brazílie proti Česku. Všetky informácie máte v popisku videa, tak si to pozrite. Potom, ako sme si minule ukázali vyhorené talenty z FIFA 2007, si ukážeme ďalších talentovaných hráčov, teda minimálne podľa našej obľúbenej hry, tentokrát pôjde o FIFA 2009, ktorí sa nepresadili. A dokonca medzi nimi budú tentokrát aj Slováci a Češi. O čom bude dnešné video? Ukážeme si 25 najlepších hráčov, ktorým FIFA 2009 veštila veľkú budúcnosť. Vždy si povieme rating hráča, potenciál, zaujímavosti a vývoj jeho kariéry. Moje meno je Vilko a vítam ťa na kanáli netradične TV. Podobný diel s FIFO 07 som urobil a chceli ste ďalší, tak som urobil tento s FIFO 9. Ak je na tomto videu bude dostatočný počet lajkov, dajme tomu aspoň tisíc, tak urobím aj ďalšie videá, ktoré budú prepájať FIFU so skutočným futbalom. Ešte kým začnem, typni si, ktorý Čech alebo Slovak by v tomto zozname mohol byť. Dám ti trošku času, pretože hneď 25. hráč je Čech, tak si to stopni, napíš mená a pokračuj. Ja začínam. 25. miesto. Martin Fenin, rating 74, potenciál 88. Tohto českého zastupiteľa, ak ste si, si rýchlo pospajali roky, kedy bol Fenin fakt že obrovský talent, ste tu museli napísať. Fenin patril k najväčším talentom českého futbalu, na majstrovstvách sveta 20 ročných v roku 2007 bol skvelý, kluby okolo neho začali krúžiť, vyhral trofej pre najtalentovanejšieho českého futbalistu, no dokázal z toho vytrieskať jednu podarenú sezonu vo Frankfurte. Obrovské psychické problémy, o ktorých všetko vieme, spôsobili, že Fagin odohral za celú kariéru 226 zápasov, z toho väčšiu polovicu pred svojimi 24. narodninami. 24. miesto Baba Collins Rating 62 Potenciál 88 Prvý FIFA úlet v tomto zozname. Vo FIFA ako hráč Vejle Bolt Club ktorý v tomto dánskom klube hostoval z Mytilandu. Ako FIFA prišla na ten potenciál, to fakt neviem, no Mytiland bol asi vrchol tohto nigerického futbalistu, ktorý bol už v 26 rokoch po sezónach strávených v Rumunsku a Kazachstane už bez klubu. Sranda. 23. miesto. Vincenzo Fiorillo, rating 69, potenciál 88. Talianský brankár, ktorý mal v talianskej tradícii skvelých brankárov pokračovať a budúcnosť mala byť v jeho rukách tak to píše aj FIFA. Pravda je ale taká, že Fiorillo, vtedy hrať Sampdorie, sa nikde nepresadil a najviac zápasov odohral v Peskare. Bol aj členom Juventusu, ale ani zápas. Potenciál 88 na brankára, nikdy. 22. miesto, Dentinho, rating 75, potenciál 88. Prvý z Obrovskej enklávy brazilských futbalistov v tomto zozname. V tom čase hrával za Corinthians, bol celkom produktívny a mal len 19 rokov. No a ak vás tesne po 20 kúpi šachtar, musíte spozornieť, pretože tento ukrajinský celok má fakt, že čuch na brazilčanov, veď to poznáme. No prípad Dentíňa nebol taký, ako súčasné známe prípady. Freda, Bernáda, Douglasa Kostu, Luisa Adriana alebo Fernandíňa, ktorí prestupovali do európskych top celkov. Dentinho sa na rozdiel od týchto hráčov nikdy nepresadil ani na Ukrajine a ani raz sa nestal lídrom alebo pravidelným hráčom týmu aktuálne je stále hráčom Šachtaru. 21. miesto Alan Zagoev, rating 73, potenciál 88. Legenda CSK Moskva Ak oslovím hráča v tomto zozname ako legenda, asi by tu nemal byť. No pravda je taká, že Zagoev, hoci šlo vždy o šikovného futbalistu, svoj potenciál nikdy nevyužil. Po peknom Eure 2012 okolo neho začali krúžiť veľkokluby, no on neprestúpil a rozvíjal sa nadalej v Rusku. No ak ste fakt dobrí a hráte úroveň, ktorú hráte, nikdy sa nezlepšíte. A to je prípad Zagojeva, ktorý z môjho pohľadu mohol skúsiť Európu a kto vie, možno by mal kariéru ešte krajšiu ako mal. 20. miesto Loic Damour, rating 60, potenciál 88. Opäť menej známy hráč, ktorý aktuálne pôsobí v Cardiffe. No popravde ani nehráva. Damour je bývalý francúzsky mládežnický reprezentant, ktorý mal na FIFA 2009 len 17 rokov a bol hráčom Štrásburgu. No už v roku 2011 z neho odišiel do Boulogne, neskôr skúšal Belgicko a skončil až v Cardiffe. Aj keď šlo o mládežnického reprezentanta, za mužovo Francúzsku neodohral ani zápas a nieca sa čo mu čudovať. 19. miesto Anderson Rating 81, potenciál 89 kým v minulom videu som o ňom rozprával ako hráčový Porta, na FIFA 2009 už bol hráčom United. Ako som už viackrát vravel, bývalý Golden Boy status najtalentovanejšieho tínedžera nikdy nenaplnil. 18. miesto Adam Hamill Rating 66 Potenciál 89 FIFA je fakt zaujímavá a bola aj tentokrát. Adam Hamill určite nepatrí k hráčom, na ktorého by si fanúšikovia Liverpoolu pamätali, i keď v tom čase boli kmeňovým hráčom, ktorý si chodieval po hosťovaniach. Možno práve preto, že bol súčasťou The Reds, mal takýto potenciál, ktorý však nikdy ani zďaleka nenaplnil a skôr ostal na svojom rejtingu. Hrával za Barnsley, Wolves, Huddersfield, Rotterdam, San no a aktuálne je členom Skundhorpe United. V Premier League odohral 19 zápasov. 17. miesto Filip Hološko Rating 78, potenciál 89. V našom rebríčku sme sa dočkali aj slovenského zastupiteľa. Hološko bol v tom čase hráčom Bešiktašu a mal 24 rokov. O naplnenom potenciáli 89 hovoriť nemôžeme. Filip prežil v Turecku najlepšie obdobie v sezóne 2008-2009, kedy za turecký veľkoklub strelil 10 gólov a pridal 7 asistencií. Postupne mu minutáž začala klesať, prišla hosťovačka, no a potom ešte vzlet v sezóne 12-13. Po zahraničných skúsenostiach sa vrátil na Slovensko, konkrétne do Slovana, no aktuálne v 35 rokoch hráva za Slovácko. 16. miesto Serdar Tašči Rating 75, potenciál 89 Nemecký stoper s tureckými koreňami, má v tom čase 21 rokov a hrával za Stuttgart. Už ako 19 ročný sa stal stabilným členom Bundesligového celku a môžeme povedať, že to trvalo až do roku 2013. V sezóne 14-15 sa pripojil k Spartaku Moskva, no a zaujímavosťou je, že pol roka v sezóne 15-16 hosťoval aj v Bayerne. Nakúkol aj do nemeckej reprezentácie, no svetovým hráčom sa nikdy nestal. 15. miesto Marko Marin, rating 79, potenciál 89. Vtedy len 20-ročný krídelník, označovaný za nemeckého Messiho, patril k najväčším talentom na futbalovej scéne. Nie sa čomu diviť, pretože v sezónach 8, 9, 9 10 a 10, 11, ktoré strávil v Bundesliga, mal úplne parádne, už v tak mladom veku. Dokonca bol povolaný do nemeckej reprezentácie na majstrovstvá sveta v Juhoafrickej republike. No od tohto bodu sa z Marina stal doslova turista. Po prestúpe do Chelsea, za ktorú odohral za 4 roky len 16 zápasov, si vyskúšal hosťovať v Sevíji, Fiorentíne, Fiorentine, Anderlechte, Trabzonspore, všade bez úspechu a až v roku 2016 bol vykúpený Olympiakosom. Aktuálne hráva v Crvenej zväzde Belehrad. 14. miesto Luliňa, rating 65, potenciál 89. Asi menej známy. Popravde, ja som si na tohto futbalistu nepamätal, no ako náhle som dal jeho meno do Google, vyskočil mi článok z roku 2008 a spojenie Luliňu z Realom Madrid a v ňom napísané Dňu Ronaldinho. To neveštilo nič dobré. A tak aj bolo. Hoci bol označovaný za obrovský talent, zhorel a už po sezóne 2009 hosťoval v portugalskom Estorile a nasledovali ďalšie a ďalšie hosťovačky, voľné prestupy a skončil až na Cypre. Talent to bol asi fakt veľký, pretože za Brazílsku U17 strelil v 16 zápasov 16 gólov, ale na seniorskej úrovni sa nikdy, ale fakt že nikdy nepresadil. 13. miesto Diogo, rating 79, potenciál 89. A ďalší brazilčan, ktorému FIFA veščila obrovskú kariéru, veď 20 jednotky hrával za Olympiakos. To museli borci z EA využiť. Pravda je ale taká, že Olympiakos bol v kariére tohto útočníka najväčším pojmom a môžeme spomenúť aj hostovanie v brazilskom Santose. Do reprezentácie sa tento borec nikdy nedostal, spomenúť ale môžeme jeho pôsobenie v thajskom Buliram United, v ktorom strelil v 139 zápasoch 119 gólov a pridal ešte aj 33 asistencií, čiže z tohto pohľadu potenciál 89 ešte prekonal. 12. miesto Rafael Rating 75, potenciál 89 Opäť brazilčan Manchester United Rafael bol vždy hráč, ktorého mali fanúšikovia radi, no jeho zranenia ho pochovali. Do United prichádzal so svojím bratom Fabiom, ktorý bol údajne talentovanejší ako Rafael, no paradoxne sa presadil ešte menej ako Rafael. Sympatický brazilčan hráva aktuálne za Lyon, stále ho trápia zranenia a tak o naplnenom FIFA potenciáli nemôžeme hovoriť ani zďaleka. 11. miesto Dmitry Sičov Rating 77, potenciál 90 Druhý ruský zastupiteľ v tomto zozname a to nás čaká ešte jeden. Sičov na rozdiel od Zagojeva okúsil aj ten pravý európsky futbal, no len počas jednej sezóny, konkrétne v ročníku 2002-2003, kedy hrával za Marseille. Inak svoju kariéru strávil prevažne v lokomotíve Moskva, v ktorej hrával 12 rokov. Tento už bývalý útočník je taktiež reprezentant svojej krajiny, bývalý najlepší hráč z roku 2004, no FIFA potenciál nenaplnila ani ďaleka. 10. miesto Arda Turan Rating 79, potenciál 90 Asi jediný futbalista, s ktorým som celom zozname váhal, ale nakoniec som ho tu zaradil a to len z jediného dôvodu. Robím to podľa FIFI, a ich hodnotenia potenciálu. A nehnevajte sa na mňa, Arda 90, teda niečo, čo vo FIFE znamená status takmer najlepšieho hráča, tým Arda nikdy nebol. Turan má za sebou parádnu kariéru, úspechy s Atletikom a Barcelonou sú toho jasným dôkazom, ale ako vravím, riadím sa ratingom z Ako to je podľa vás? Naplnil Turan potenciál 90? Napíšte do komentov. 9. Miesto. Igor Akinfejev Rating 85, Potenciál 90. Ďalšia legenda CSK a ruského futbalu, podobne ako Zagojev. Akinfejov často označovaný za druhého leva Jašina, žiaľ ako to už býva zvykom, tento status nikdy nenaplnil. Už ako 16 ročný sa prvýkrát ukázal na lavičke, o rok neskôr debutoval, no a v sezóne 3-4 bol už neohrozenou jednotkou klubu. Akinfejov nikdy nebol zlý bránkar, v Rusku dokázal čarovať a čaroval aj na medzinárodnej úrovni, alebo v Európe no častokrát urobil brutálne, hrubé chyby, napríklad na majstrovstvá sveta 2014 alebo majstrovstvá Európy 2016 a možno je preto nikdy neprestúpil, kto vie. Výborné mal Euro 2008, kedy sa začalo špekulovať jeho prestupe. Vychválil ho Sir Alex Ferguson, no akým ho nikdy neokúsil, aké je to hrať v top lige. Stále má na brankára len 32 rokov. V 8. Miesto Ricardo Montolivo Rating 82, potenciál 90. 66 násobný reprezentant Talianska, to neznie zle. Atalanta, Fiorentina a aktuálne AC, to neznie tiež zle. No bol tento hráč niekedy tak skvelým, aby si si povedal wow, toto je jeden z najlepších záložníkov na svete? To ťažko. A aj to pôsobenie v AC je dosť smutné. Montolivo to často schytával a blíži sa jeho koniec v drese Rossoneri do ktorého prestúpil asi v tom najhoršom období. Svojej doby spolahrivý hráčik, viac než dobrý, no na úplný veľkoklub to zrejme nikdy nebolo. 7. miesto Samir Nasri, rating 82, potenciál 90. Samir Nasri bol na FIFA 9 už hráčom Gunners, čo mu odpoveda aj rating 82, keďže Nasri prichádzal do Arsenalu za slušných 16 miliónov práve po sezóne 7-8, v ktorej strelil 6 gólov a pridal 12 asistencií opäť nemôžeme hovoriť o zlom futbalistovi. Veď taká sezóna 2010-11 bola pod vedením Wengera z jeho strany veľmi dobrá. Dokonca tak, že ho po nej kúpil ambiciozný Manchester City. V Manchestri dokázal prvé tri roky hrávať pravidelne, zbierať kanadské body, no neskôr začal úpadok. Nastri sa začal vytrácať a nepresvedčil ani na hostovačke v Španielsku. Nastri problém bol asi u neho. Problémy vo francúzskej reprezentácii 18 mesačný ban za doping a našli by sme toho oveľa, ale oveľa viac. Proste stále niečo. Nie zlý hráč, ale mal to byť nový Zidane. Bol? Odpovedzte si sami. 6. miesto. Breno. Rating 75, potenciál 90. Samozrejme Brazílčanov je tu kopa. V tom čase len 18-ročný stoper patril veľkým talentom Bayernu Mníchov. Pravdou ale ostáva, že sa z neho nikdy nestal pravidelný hráč A týmu a najviac odohral v Bundeslíge za jednu sezónu len 13 zápasov. Špekulovať môžeme nad jeho životom, pretože v Nemecku bol trestne stíhaný za podpaľactvo. Kariéru na dva roky prerušil a pokračoval v nej už v Brazílii, kde je aktuálny hráčom Vasco de Gama. 5. miesto Jack Wilshere Rating 74, potenciál 90. Ešte ako 16-ročný okúsil európsky futbal v drese Arsenalu. Wilshire, často označovaný za jeden z najväčších talentov anglického futbalu, nikdy nenaplnil jednak obrovský potenciál na FIFA a jednak ani potenciál, ktorý mal v skutočnosti. Okolo Wilshira bol vždy obrovský hype, chválil sa a fakt, že zaslúžene, no opäť sa to možno trošku prestrelilo a opäť tu hrali rolu aj zranenia. Obrovské množstvo zranení. Wilshire strávil v Arsenále, top klube na svete 8 profesionálnych rokov. Bol veľkým obľúbencom, no cesty sa žiaľ Bohu museli rozdeliť. Jednak pre dobrého klubu a jednak pre Wilshira. Jack má stále len 27 rokov, ešte môže vystreliť, ale popravde neverím tomu. V tejto sezóne opäk len 5 zápasov, zranenie členku a nekonečná absencia. Veľká škoda pre anglický futbal. 4. miesto. Kejrison. Rating 80, potenciál 91. V sezóne 8-9, v ktorej sa FIFA 9 odohrávala, bol hráč, ktorý hostoval v Palmeirase. Transfermarkt uvádza, že klub zmenil v roku 2009 viackrát, ale podstatné je to, že to bol obrovský talent, ktorého kúpila Barcelona. Kejrisson bol nadšený, no Guardiola jeho prestup okomentoval slovami. Klub sa ho rozdol kúpiť, pôjde hosťovať. V tejto sezóne s ním nepočítam. A tak aj bolo. No nešlo len o jedno hosťovanie. Kejrisson sa nepesadil na prvom v Benfike, na druhom vo Fiorentíne, nezabral ani návrat do Brazílie, či už Santosu alebo Cruzeira a nakoniec skončil v Koritibe, teda v klube, v ktorom začínal. To už bol rok 2014. Aktuálne tento bývalý talent bez klubu. Tretie miesto. Bojan Krkič. Rating 78, potenciál 92. Stoke AS Barcelona. Ak by to šlo týmto smerom, bol by to krásny príbeh, no smer bol žiaľbohu opačný. Z obrovského talentu ktorý mimochodom debutoval za Blaugrana s ešte mladšom veku ako Lionel Messi, sa stal hráč hrajúci druhú anglickú ligu. No hrajúci. 500 minút pre dvojnásobného víťaza Ligy majstrov nie je veľmi veľa. Ale aj taký je futbal. Sám Krkyč sa vyrozprával, že bol pod obrovským tlakom, zámerne sa vyhováral a nechcel dokonca reprezentovať, pretože mal obrovský strach. Aj to môže byť jeden, určite nie je jediný dôvod, prečo svoj inak obrovský talent nikdy nenaplnil. Druhé miesto. Alexandre Pato. Rating 80, potenciál 92. Ďalší obrovský talent brazilského futbalu. Do prichádza prichádzal v sezóne 7-8 za 24 miliónov ako takmer 18 ročný. Obrovské prachy, obrovský talent. No príbeh Pata nám je všetkým asi dosť známy. Zranenia. Pato obrovský talent, ktorý odohral a zda jedinú celú sezónu v roku 2008-2009, v ktorej mimochodom strelil 15 gólov, svoj obrovský potenciál nikdy nenaplnil a práve tento ročník bol pre neho asi ten najlepší. Postupne začal upadať, vyskúšal návrat do Brazílie, vyzeralo to fajn, ale pokus o návrat do Európy opäť stroskotal a aktuálne to váli a to doslova v čínskej lige. Prvé miesto. Jose Baxter. Rating 69, potenciál 92. Najmladší hráč Evertonu, ktorý kedy naskočil za karamelky do zápasu. Pokoril aj legendárneho Vejna Rooneyho, veď Baxter debutoval v Goodison Parku vo veku 16 rokov a 191 dní. No kariéra tohto anglického útočníka alebo ofenzívneho záložníka mala ďaleko od kariéry Rooneyho, ktorý bol taktiež hodený do veľkého futbalu v tak mladom veku. Baxter odohral nakoniec za Liverpoolské celok len 15 zápasov a dokopy to činilo 352 minút. S Evertonu neskôr hosťoval, potom sa opísal Oldhamu či Sheffieldu, mal problémy s drogami, kedy bol pozitívne testovaný na kokain, za ktorý si vyslúžil dokonca 12-mesačný ban. Everton mu však prišiel na pomoc a po odpíkaní trestu sa po 5 rokoch cesty Baxtera a Evertonu opäť pretli, kedy ho karamelky vzali do svojej rezervy. V nej si rok pohral a pre touto sezónou sa opäť upísal Oldhamu, za ktorý v tejto sezóne nastúpil do 24 zápasoch. Potenciál z FIFA nenaplnený ani zďaleka. Toľko dnešné video z FIFO 2009. Ako som vravel, ak sa vám bude páčiť, budem v týchto videách pokračovať aj naďalej. Takto určite podpor lajkom a celý náš kanál odberom so zvončekom. Moje meno je Vilko a teším sa na teba pri ďalších videách na kanáli Fotbal Netradične TV. Nazdar.